Atentát na premiéra Roberta Fica šokoval celé Slovensko a mnohovládnych politikov označuje opozíciu a médiá za hlavného viníka. Na sociálne siete sa dostala petícia od telegramového účtu Slovenský medveď. Ponúkame vám petíciu v plnom znení. Petícia za zrušenie strany Progresívne Slovensko. Vážení občania, s hlbokým znepokojením sledujeme činnosti a vyjadrenia politickej strany Progresívne Slovensko. Sme presvedčení, že niektoré z týchto aktivít a postojov môžu predstavovať vážne riziko pre stabilitu a hodnoty nášho demokratického štátu. Naše obavy sú založené na nasledujúcich bodoch. Prvý bod. Protištátna činnosť. Existujú podozrenia, že činnosti strany Progresívne Slovensko môžu mať podvratný charakter voči našej demokracii a právnemu poriadku. Druhý bod. Ohrozenie morálky a mravov mládeže. Výroky a program strany môžu mať negatívny vplyv na morálny a etický rozvoj mladej generácii. Tretí bod. Šírenie dezinformácií. Opakované šírenie neoverených alebo zavádzajúcich informácií stranou Progresívne Slovensko môže podkopávať dôveru verejnosti v našej demokratickej inštitúcie. Štvrtý bod. Aktivity považované za vlastizradu. Niektoré medzinárodné aktivity a vyjadrenia tejto strany môžu byť vnímané ako konanie proti záujmom bezpečnosti našej krajiny. Myslíme si, že bola naplnená skutková podstata trestného činu vlastizrady. Občan Slovenskej republiky, ktorý v spojení s cudzou mocou alebo s cudzou činiteľom spácha trestný čin, úkladov proti Slovenskej republike, teróriu, záškodníctvo alebo sabotáže, potresta sa odňatím slobody na 15 rokov až 25 rokov alebo trestom odňatia slobody na doživotie. Cieľom tejto petícii nie je potlačenie politického pluralizmu alebo slobody prejavu, ktoré sú základnými kameňmi našej demokracie. Našim zámerom je poukázať na potenciálne rizika a požiadať príslušné štátne orgány, aby tieto obavy starostlivo preskúmali a zabezpečili, že všetky politické subjekty v našej krajine dodržiavajú zákony a princípy, ktoré chránia našu spoločnosť a jej hodnoty. Ak sa stotožňujeme s našimi obavami a podporujete túto výzvu na zodpovedné preskúmanie činnosti strany Progresívne Slovensko, prosím, pridajte svoj podpis k tejto petícii. Petíciu nájdete medzi na stránke peticie.com. Názov petície je Petície za zrušenie strany Progresívne Slovensko. Momentálne je tam okolo 6077 podpisov. Ďakujem ti za sledovanie. Budem rád za like, odber a sledovanie skupín, ktoré nájdeš v popise pod môjim videom.